poďme sa rozprávať, poďme debatovať. Otvorme panelovú diskusiu na tému Shannon je mŕtvý, nech žije AI. Peter Steinhübl zo Slovensko Digital. Marek ma poprosil, či by sme to mohli poňať tak inak a prišiel aj s krásnou témou. Poprosil ma, aby sme sa rozprávali o tom, že či je Shannon mŕtvý alebo nie je mŕtvý a čo všetko tá umelá inteligencia donese. A keďže má PSVčko 30 rokov, ja som doniesol 3 tridsiatnikov, aby to bolo také omlade. Ja stále vyzerám ako 30-tník a tých 3 tridsiatnikov som doniesol, takže ja by som... Pôjdeme od nami. Ivku Janzikovú by som chcel medzi nami privítať. Ivka, vítaj. Ahoj, nech sa páči. Ivka je z Crossu. Má na starosti mzdové aj účtovné systémy. Je takou novou tvárou Crossu. Cross nie je rodinná firma, ale v niečom tá firma je podobná PSVčku, lebo sú tam dvaja zakladatelia, ktorí k sebe počase 2 zamestnancov prizvali ako ďalších. Potom počase ďalších 2 zamestnancov prizvali a rozšírili sa a naozaj je to firma, ktorá si povedala v istom momente, že tu chce byť aj o 100 rokov. A potom takíto mladí ľudia tam dostali stále viac a viac šanci. A keď sa dneska človek spýta, že kto je tvárou Crossu, tak to není ani jeden z tých prvých 2 zakladateľov, ani z tých ďalších 2, ale je to najmladší vlastne spoluvlastník Crossu, Marek Polic, ktorého som sa pýtal, či tu môže byť Ivka, keďže ona nie je oficiálnou tvárou Crossu a povedal, že samozrejme, lebo je krajšia ako Marek Polic. Takže to je Ivka. Potom... Braňo Vacúčiak, vítaj. Ahoj. Braňo je Soft One, ale aj ten index podnikateľa. On toho má softverovo na rováši viac. A výnimočnosť toho, čo robí, je, že sa na niektoré veci, ktoré my tak vnímame, že staticky, viete, že Finstat mi ponúkne toto. Zisk mi ponúkne toto. Nejaký ďalší software sa mi hľadí na podnikateľov takto, finančná správa a NAKA inak. A Bráňo sa na to pozrel naozaj v tom peknom. Ja som rád, že si vytiahol ten slajd, lebo je to niečo, čo naozaj povie ako keby v inom svetle o firme, ktorú vidíte v číslach, že tá firma má aj nejaký iný rast alebo iný pohľad. Dneska Braňo bude hovoriť najmä o AI a o umelej inteligencii a hlavne o elektronizácii a digitalizácii v rámci dokumentov. No a tretieho triciatníka Maťa by som pozval. Maťo je zo spoločnosti Envanet. Vítaj. Vítaj. Maťo nie je typický ajťák. Pracoval dlhšiu dobu v automotíve a prišiel v automotíve, možno to, čo ste vy tak krásne povedali, že v istom momente ste si uvedomili, že ten účtovník a ten programátor medzi sebou nevedia komunikovať, začali ste tam hľadať niečo iné. A Maťo si v istom momente v automotíve uvedomil, že tam veľa prebytočného tovaru, veľa vecí, ktoré ale tá firma nemá kapacitu a nemá ani logiku, aby riešila ich predaj a ich posúvanie ďalej a urobil na to software. A dal sa dohromady ešte aj s Michalom, tam sedí Michal a začali robiť také menšie startupové firmy spolu s Hourom, ktoré prinášali v istých oblastiach veľmi radikálny digitalizačný posun. Maťo je tu dneska za Envanet, ktorý sa dnes venuje elektronizácii a digitalizácie v rámci energie a energetiky, čo je po tej covidovej dobe a dnešnej vlastne vojnovej dobe také veľmi, veľmi dôležité. No a ja som PSVčko spoznal v roku 2017 na jedných raňajkách, kde prvýkrát na tých raňajkách ešte v Rajeckých Tepliciach sa za mnou zastavil Marek a hovorí, že ja robím pre Hour, on robí pre PSV, že či sa môžeme stretnúť. A dovolím si povedať, že za tých 6 rokov vzniklo silné biznisové partnerstvo. Ja si dovolím povedať, že aj priateľstvo. A to máme také zimomriavky, lebo
Janka, jeho manželka sa narodila ten istý deň ako ja. To je také milé. takže máš výborne vyzerajúcu manželku a stále mladú. A ja som tu dneska hlavne za Slovensko Digitál, aby som možno povedal v rámci tej našej diskusie, ktorá nás čaká, o trendoch v digitalizácie a v umelej inteligencie a celkovo v rámci tej digitálnej transformácie v rámci štátu. Že niekde, čo nás čaká, čo nás bude čakať. Ja si sadnem, aby to nebol stand-up. Keď sme spolu prechádzali, ako uchopiť tú našu dnešnú diskusiu a to, čo by sme sa chceli s vami podeliť, tak sme zvolili taký ten prístup, možno niečo, čo povedal Marek, že v 93. nastúpil na konzervatórium a nevedel si ani predstaviť, že o 30 rokov bude viesť softvérovú firmu. Keby som to jednoducho zhrnul, tak Braňo vyťažuje dokumenty, čo vlastne pred 10 rokmi ako keby ani neexistovalo. Ivka rieši a riešenia Crossu pred 10 rokmi fungovali tak, že už ste síce CDčka posielali ste ešte, že pred 10 rokmi sa ešte posielali CDčka na to, aby si niekto nainštaloval váš program. A pred 10 rokmi energetiku počítali len slovenské elektrárne a nikto a pár zahraničných firiem na Slovensku. Nemôžeme ísť až 30 rokov dozadu, lebo to si nepamätáme. Ale skúsme tak povedať, dám prvé slovo Ivka tebe ako dáme, že čo bolo, alebo kde sa nachádzala tá doba digitalizácie a možno toho vrcholu digitalizácie vo vašej oblasti pred 10 rokmi? Tak presne, ako si hovoril, že pred tými 10 rokmi, tak my sme posielali, alebo teda naozaj náš software je prevažne akoby na pevných počítačoch, na desktopoch, nie ešte na cloude. A aj zákazníci naši, my ich máme niekoľko desiatok tisíc, tak oni stále sú v tom účtovnom nastavení, alebo toho nastavenia účtovníka, ako si to kedysi účtoval na papierové téčka, keď si, ak pamätáte nejakí pamätníci, ak ste takí maturanti z účtovníctva, že naozaj sa maturovalo ručne, tak takýchto zákazníkov my sme mali prvých. Vôbec im ukázať nejaké prostredie Windowsu, a aby v tom robili, tak to bolo pre nich veľmi ťažké. Aj to nastavenie, že jednoducho ten papier, alebo že to nemajú alebo nemusia, tak to bolo pre nich akoby také nepochopiteľné. Hej? Oni chceli vlastniť, chceli všetko mať, potrebovali to CDčko, aby si oni preinštalovali ten software. Tak toto bolo to, s čím sme začínali. Takto jednoducho fungoval náš systém, všetko muselo byť vytlačené postupne sa odbúravame, hej, časom, ale to sa predpokladám asi dostaneme do tými ďalšími otázkami, už neviem predbiehať, ale áno, hej, že začínali sme vyslovene inštaláciami, dokonca zákazníci nevedeli, museli sme sami ísť k ním na výjazd, sami poriešiť situáciu, čiže akéby nebolo internet vôbec, hej, telefóny, áno, pevné linky, mobily. Takisto veľmi naši obchodníci, to ešte viem z rozprávania historicky Marekovi, nášom majiteľ, čo si spomínal, tak on bol vlastne obchodníkom bývaný v Crosse, tak tiež hovoril, že ako chodili ku zákazníkom, že tam neboli takéto nejaké výmožnosti, nejaké výpočtové techniky, takže... Vlastne 10 rokov dozadu v Crosse bol darček Shannon, do ktorého si to mohli pozakladať. Áno, my sme dokonca dávali akože aj taký normálny darček, keď niekto si objednal software, tak to nebolo hmatateľné. Ale stále tí zákazníci potrebovali niečo si kúpiť a niečo držať v ruke, čo si kúpili. Tak my sme posielali reálne buď zabalené príručky alebo takú krabičku so Shannonom, že Cross software, aj keď ten Cross bol vlastne v počítači, ale naozaj, že takéto nastavenie, aké by tých účtovníkov bolo, alebo ešte aj niekedy teraz je, a takto sme tam aj my začínali, aby sme vyhoveli trhu. Braňo, čo bolo 10 rokov dozadu pri vyťažovaní dokumentov, alebo čo bol vrchol vyťaženia dokumentu pred... Možno začne troška ináč, že problém je, že budem dneska hovoriť, že to, čo bolo pred 10 rokmi, sa dnes veľmi podobá, že je to skoro také isté. Keď sa bavím o vyťažovaní, tak možno poviem, čo to potom robí, ale vždy niekde na vstupe sú nejaké papierové dokumenty a tie sú v každej firme ešte dneska stále dostupné. Akože takto funguje. Oni nakoniec skončia v tých Shannonoch. Pred 10 rokmi to vyzeralo rovnako ako dnes. Akorát, že vznikla nejaká technológia, troška sme na ňu aj čakali, preto dneska budem hovoriť o tej umelej inteligencii, lebo práve to je tá technológia,
ktorou sa dá urobiť taká vec, že to, čo možno niekedy robil človek, s tým tá umelá inteligencia môže pomôcť. No pred 10 rokmi samozrejme ľudia to pripisovali, robia to aj dnes. Akorát, že dneska možno budeme hovoriť, alebo na to sme tu, aby sme hovorili o tom, že už to možno nie je potrebné, už možno táto časť roboty sa môže automatizovať, môžeme o tom hovoriť a troška zobrať tým ľuďom, lebo je taká nezáživná, nudná, častokrát aj tí ľudia robia chyby a tie automaty, tá umelá inteligencia im proste môže pomôcť s touto témou. Tak vravím, pred 10 rokmi existovali nejaké technológie, boli nejaké možnosti, ako sa nejaké texty dajú spracovať, ale bolo to také, nebolo to ono. Ale práve tá umelá inteligencia priniesla nejakú novú technológiu, nové možnosti, ako to dneska robiť. Možno si povieme viacej o tom. Ďakujem. Martin, 10 rokov dozadu v energetike a v tom, čo vlastne váš software vtedy neexistoval. Existoval vlastne nejaký iný software, ktorý by robil v rámci energetiky takéto online prepočty a takto vyhodnocoval energetiku, ako to vy dneska vyhodnocujete pred 10 rokmi? Áno, ale bolo to výhradne pre veľké spoločnosti a my sa vlastne našim softverom sústredujeme práve na ten segment malých stredných podnikov, kde vlastne už sa to transformovalo, že oni prišli na to, že už aj my musíme pracovať s tými dátami inak a dešanonizovať sa v tejto oblasti tiež. A tých 10 rokov dozadu, áno, to bola výhrada hlavne tých veľkých spoločností, že máme na to nejaké softwareové, veľmi drahé, často riešenie, ťažko sa implementovalo. A malé podniky, to a vlastne na tom ide doteraz, vtedy ich vrchol digitalizácie bolo v tom, práce s dátami, že to vlastne z tých šanonov časť toho preniesli do Excel. Excel vyslovene to bol ten vrchol IT, čo sa týka energetiky, čo tam títo malé stredné podniky, čím sa vlastne aj teraz stretávame. Čo je v princípe dobre, lebo aspoň posunuli to dopredu niekde, vedeli už tam nejaké analýzy, vedeli to poprepájať, nejaké makra a tak ďalej vlastne a častokrát teraz, keď sa stretávame s zákazníkmi, tak nás až prekvapia, že do akej miery niektorí až zašli, že to napríklad 7-8 rokov pracujú na tom Excel, tak je to vyslovene naozaj veľmi vyšperkované IT riešenie. A že tým pádom tam ale vzniká teraz potreba práve presne toho, čo povedal Braňo, že už je to pripravené na ten prechod na to B. A práve tá umelá inteligencia je to, aby, čo umožňuje ten prechod B. Ja teraz budem chvíľku rozprávať za Slovensko Digitál, sa prepnem. Neviem, či ťa Áno. Áno. Jednu myšlienku doplniť, lebo to evokuje vo mne spomienky na obdobie, kedy potreboval som dostať vo firme hore výkony. Aby som dostal hore výkony, musel som odborným pracovníkom zobrať to, že sa motajú s papierami. Že musia vecne odsúhlasiť a tak ďalej. A tá myšlienka bola taká, že toto posunúť klientovi, lebo ten pri tých dokladoch je, a začali nám tieto doklady nahrávať do systému. A tým pádom účtovníčka dostala robotu len vo vzťahu k tomu zaúčtovať a vecnú stránku potom pracovníkovi v tej spoločnosti len odkontrolovať. Čiže toto je doplnok k tým myšlienkam a v 94. sme DNV Energo. 2002. Čo? 2002. Aha, dobre. Ale aj tak tie myšlienky vlastne viedli k tomu dostať tú firmu výkonovo niekam inám a aby som mohol mať vo firme len auditorky, účtovníčky a ľudí, ktorí vedia, čo to účtovníctvo v tej spoločnosti znamená. Len toľko k doplneniu tých myšlienok, lebo k tomu smerovali. Kľudne. Chcel som to už vtedy. Z pohľadu štátu musím povedať, že keď som si vás troch teraz vypočul, tak vlastne 10 rokov dozadu štát bol najďalej z nás štyroch. Lebo 10 rokov dozadu štát mal, dneska sme akorát to vyhodnocovali, v roku 2012 boli voľby a bola povinnosť Európskej únie vypracovať národnú koncepciu informatizácie štátu. A tá vznikla okolo roku 2013. A od roku 2013 vlastne štát má takú veľkú národnú koncepciu, ktorá sa ani po 10 rokoch nedostala do života. Že máme ju stále v štáte. A
pred 10 rokmi začala v štáte myšlienka vyťažovania dát. Tá myšlienka jedenkrát a dosť, že keď niekto niečo zadá do systému, tak aby to bolo v systéme. Štát prišiel na tú myšlienku pomerne neskoro a po 10 rokoch len veľmi kostrbato dopracováva tú myšlienku ďalej. Takže z pohľadu štátu a z pohľadu tých elektronických služieb štátu tie myšlienky sú dlhšie prítomné. Tí odborníci vlastne už niekde 10 rokov dozadu vedeli nakresliť, že ako by to malo ísť. Horšie je, že vlády sa menia a ľudia sa tam príliš často menia. Nie vždy sú tam odborníci. A prináša to so sebou aj tú komplikáciu, že tá dobrá myšlienka sa nepodarí. Prečo by som k úspešným príbehom toho, ale nech sa páči. Práve som to chcel povedať, že ja teda vôbec nie som zástanca veľkého štátu, ale aj napriek tomu, že sa menia, teda sú voľby, každé 4 roky môže sa meniť tá vláda a tak ďalej, tak možno je lepšie a v zásade Slovensko je na tom paradoxne celkom dobre, že ten štát možno nevie tie veci úplne pospájať, alebo nemá na to tie kapacity, možno techniku. Takže tie dáta zverejnia a teda ten trh troška nech s tým pracuje. Však to si možno ešte práve povedať, že tak vznikajú také projekty ako my, ktoré povedzme možno prežijú kľudne tie niekoľko tých volebných období a využijú tie dáta napríklad na to. Sice hovoríme teraz nie úplne o tej umelej inteligencii, možno o tom prvom projekte, ale práve to je veľká výhoda, že keď to teda štát nezvláda, tak nech tie dáta otvorí, nech to aj povie na hlas, o tom by sme mohli veľa debatovať, ale nech to otvorí a ten trh to zariadi. Lebo čo je dôležité, tie dáta aj pre štát, ale aj pre podnikateľov prinášajú nejakú hodnotu. Či už v tom, že majú tie informácie, v konečnom dôsledku dneska je doba dátová, takže keď tie dáta sú vonka, tak pomáhajú firmám a môžu pomáhať aj štátu. To je výborné, že to otvoril. Mám k tomu nejaké svoje výhrady, také technické, ale dôležité je, že sa to udialo. Hej? A je to naozaj paradoxné, mnohí vás to možno nevedia, ale myslím si, že aspoň v nejakom momente, keď sme začali s tým projektom, tak sme hovorili, že asi ešte bolo Anglicko vlastne v Únii, alebo Británia, a vtedy myslím, že oni boli jednotka v nejakom zverejňovaní a my sme boli asi na 2. alebo 3. mieste, čo málo kto tušil, dneska asi stále, možno, že sme že aj jednotka v Európe, ktorá v tom zverejňovaní tých dát. Ďakujem za to. Je to pravda. Slovensko vo zverejňovaní dokumentov a vo zverejňovaní napríklad zmluv, centrálny register zmluv, tam Slovensko patrí medzi top krajiny v rámci Európskej únie. Tam sme v prvej 5. Sú za to veľmi prísne pokuty a hlavne je to veľmi prísne sledované v každej jednej firme. Dokonca si dovolím povedať, že v istých momentoch sme pápežskejší ako pápež, že sa zverejňuje naozaj úplne všetko, čo sa veľakrát ale deje. Takže niekto to naskenuje, potom to pošle mailom, aby to ten tretí človek zverejnil. Kde sme na konci Európskej únie, to je digitálna transformácia. A tu by som možno nadviazal a ďakujem, že si to tak doplnil, že vznikol tu a stále tu je ten priestor, že nie všetko štát vie. A ani nie, že supluje, ale na to je ten súkromný sektor, aby tú digitálnu transformáciu doťahoval a robil aj rýchlejšie. Takže možno také opačné teraz koliečko, že kde je tá digitalizácia a to, čo dneska robíte, že čo je ako keby v tej vašej oblasti vrcholom toho, čo ponúkate, alebo vrcholom toho, že kde ste sa za tých ako keby 10 rokov alebo dneska, kde sa nachádzate na technickom vrchole. Myslíš segment, alebo... Aj segment, môžete aj za segment povedať, že čo je dneska ako keby top vášho segmentu a čo je zároveň top toho, čo vy ponúkate. Ja som to možno troška za iný koniec chytil, vlastne si povedal, že ako to vlastne teraz je a kde môže byť ten posun. Tam presne to, čo ste aj vy teraz povedal, to mi tak rezonuje v hlave, že vlastne tá potreba tam stále, čo sa týka energetiky, je to celkom také ťažkopádne teraz aj komunikovať či už našim zákazníkom alebo našim ľuďom, ktorým vieme, že môžeme pomôcť, že tam môže byť nepomohnuté, to sa dostane inak. Ale jednoducho stále tam sú, že oni vedia, že áno, mám to istým spôsobom zdigitalizované, mám to v tom Exceli, mám to tam poprepájané a chcel by z toho niečo viacej, že vieš to, kde si vie posunúť, ale ako si tam chyba presne to, čo si aj ty povedala, že
ale mi to ujde z rúk, proste stále to som zvyknutý na ten Excel, proste nič také lookup tam nie je, to potom nie si v cloude, zdáte dáta, kde sú, čo sú, čiže také mystérium okolo toho stále je. A je to ťažké potom aj ťažšie, respektíve tak sa potom povedať tomu energetikovi, že výborne, že to je dobré, že takto máte, že to je perfektná vec. Že to v princípe došiel do toho vrcholu, ako bolo v rámci jeho možnosti toho malého podniku naozaj možné. Ale že teraz je tam B to, že môže to posunúť proste desi inde. A ako už účtovník si nevie predstaviť prácu podľa mňa iba s kalkulačkou, už tam potrebuje účtovný software, tak proste tak už energetika už došlo do takej sféry a sa stále legislatívne a tak ďalej pridávajú sa veci, ktoré musí po nich sledovať, deadliny, pokuty a tak ďalej, ktoré musí sledovať. A už v princípe ten energetik to nedáva a musí si fakt taký ten transfer mysleť, že aha, dobre, že to není iba, že potrebujem niečo, mi chce niekto niečo predať, ale ja to už fakt potrebujem ako novodobý nástroj, potrebujem sa tým vyzbrojiť, aby som mohol využívať proste nejaké tie dáta a s tým pracovať ďalej a tak tým pádom zefektívniť svoj podnik. Čiže tam momentálne ten transfer myslenia tak často vidíme, že tam je čo je potrebné pre podniky. Neviem, či som ti odpovedal na tú tvoju otázku, ale to je tak, čo mi v tomto rezonuje, že čo vlastne je. A tam, kde sa chce človek dostať, to je presne do tohto bodu. Preklenúť tento bod, ten bolesti alebo toho zlomu, že pro tých ľudí, že áno, naozaj to potrebujeme, chceme ísť do toho a potom sa otvoria neuveriteľné možnosti práce s tými datami. A teraz vlastne už komunikuje okno s radiátorom. Dá sa senzor hore, dá sa senzor dole, otvorí sa okno, zavre sa tu na radiátore, 20 minút potom, ako sa okno zavre, tak sa radiátor zase spustí, keď sa vyrovná napríklad teplota v miestnosti. A to sú dáta, ktoré v princípe momentálne zo všetkých senzorov idú a môže ich potom po nich využívať ďalej. Čiže toto vlastne taký ten top, že vlastne tá internet vecí bude využívané priamo v energetike cez nejaké softvery a bude v tom maximalizovať to, aby všetky tie šanony a dáta sa presunuli do toho softveru, aby sa s tým takto spôsobom pracovali. Ďakujem. No ja by som to veľmi dobre nadviazal, že ako si povedal, že komunikuje okno s radiátorom, tak to znie tak futuristicky, ale potom vlastne robíme to, že zoberieme ten papier, kde my stále tie dáta napíšeme na ten papier, že máme tú sféru, máme tu možno časť podnikania, kde sú tie technológie tak ďaleko, ale napriek tomu kopec tých informácií napíšeme na ten papier, vytlačíme to a odnesieme to z bodu A do bodu B, hej. A to je niečo, čo my sme si povedali, že treba zmeniť. Vlastne tá doba prichádza, že prečo by to malo byť na tom papieri. Keď si to človek uvedomí, tak ten papier je len nejaké médium, akým ja prenesiem tie informácie z toho bodu A do bodu B. Internet to máme veľmi dlho, hej. E-maily to máme veľmi dlho. Prečo tie veci neposielame tak? No, nie je tam nejaký možno štandard, možno to nikoho nenapadlo, možno to nebola technológia. Ale to, čo viac menej my prinášame, alebo čomu sa venujeme, je, že tak sa zbavme toho papiera, lebo okrem toho, že je to náročné na prácu, tak je to náročné napríklad aj na tú tlač, na tie zdroje, na to archivovanie. Hej? A to archivovanie prináša ďalšie náklady. Vybudovať archív, aby spĺňal legislatívne podmienky, aby spĺňal nejakú požiarnú bezpečnosť a tak ďalej. To všetko sú tie sekundárne náklady, ktoré vznikajú tým, že niekto jedného dňa napísal informáciu na papier. Hej? A v dnešnej dobe on nenapíše tú informáciu perom na ten papier, on sedí za počítačom, on tú informáciu vlastne digitálne zapíše do nejakého crossu, do nejakého e-crossu, vystaví tú faktúru a potom vytlačí vlastne to akože tú digitálnu informáciu urobí takouto fyzickou a prenášajú potom do bodu B, kde na druhej strane máme zamestnancov, ktorí s tým musia pracovať. No práve to je ten top, alebo ten vrchol toho, že to dneska môže nahradiť tá umelá inteligencia. Alebo minimálne veľmi výrazne dopomôcť, pretože každý v biznise vie, že dneska je problém s ľuďmi, nevieme ich zohnať, nemáme toho, kto by pracoval, neviem, kto bude robiť na naše dôchodky a tak ďalej, tak minimálne, keď vieme nejakú sféru, ktorú je potrebné automatizovať, tak poďme to urobiť. Hej. A to je to, kam sa tá umelá inteligencia môže dostať a aké veci môže v tej firme automatizovať. A môže to byť digitalizácia tých papierových dokumentov, alebo to môže byť digitalizácia nejakých procesov. Hej. Akože sú aj časti, nejaké procesy vo firme, kde možno, že tá digitálna informácia je, ale stále potrebujeme človeka, ktorý sa pozrie, že toto je platba a toto je faktúra a začne to párovať. A mnoho takých vecí sa nájde vo firme. Takže to je vrchol. Tá umelá inteligencia s tým môže pomáhať. Lebo keď to vie človek urobiť a robí to rutínne, akože on to nevie automaticky, ale robí to rutínne, rovnako, tak sa to dá proste urobiť cez tú umelú inteligenciu. Tu je vidieť dva také aspekty, ktoré chýbajú v tejto spoločnosti všeobecne. Prvé, manažer, ktorý si vie
pozrieť z iného pohľadu na účtovnícke informácie a priestor pre tých programátorov, vývojárov v tých malých systémoch, ktorý mu to podhodí. To, že dostane výstup, že nemusí pozerať konkrétnu faktúru, či bola zaplatená, či je zaúčtovaná, alebo nie je. A to je v podstate, to sú dva také nedostatky, ktoré by vám dvom ten priestor nachystali. A potom sme my. Možno teraz ty vieš akurát dobre nadviazať, lebo vy tam máte porobených viacero vychytáviek, ktoré sú vyslovene preto, že aby majiteľ ani len nemusel do toho účtovníctva nahliadnúť, ale videl to, čo vidieť má. Presne. To bola teraz tak pripravená, sa pýtal, že čo je vrcholom toho, čo my ponúkame, tak ja by som povedal, že vrcholom toho, čo teraz vie, dá sa povedať nielen my, ale akýkoľvek výrobca účtovných softverov, je, my ponúkame čas. Ponúkame ten čas, vysvetlím. My vieme vymeniť elektronické doklady bez osobných stretnutí s klientami, je to rýchlejšie, absolútne rýchlejšie, presne ako ste vy spomínali, hľadáte výkonnosť, kde ju zvýšiť, kde ju ušetriť. Výmena dát, elektronická výmena dát, bez osobných stretnutí, vyťažovanie, umelá inteligencia v účtovníctve je už bežná vec, načíta údaje z faktúr, dokáže predpripraviť tie účtovníčke rutínne práce, ktoré vyťukávala, kde je tam možno najvyššia chybovosť. Potom spomínali sme otvorenosť štátu, API, e-kasa. Za nejakým spôsobom je otvorená nejako, takže vieme s nej ťažiť dáta, vedia sa naň napájať firmy, čiže opäť obrovská 100% pomoc pre účtovníčky, pretože vieme s takýmito dátami fungovať. No a samozrejme, potom je tam taký priestor, lebo ten už nepotrebuje mať kanceláriu 4x4 metre, pretože 3x3 mám iba regále so šanónmi, ale nepotrebujem nič. Hej. Potrebujem svoj stôl, počítač a môžem odísť aj na chatu, niekde, kde mám iba internet, to je v dnešnej dobe našťastie 5G, dosť pravdepodobné a môžem vlastne pracovať od hocikiaľ. Nemusím ísť na home office s podpazuchou s celým šanónom a podobne. Takže toto je akoby to, čo my zásadne ponúkame, alebo čo výrobcovia softverov nie, či už len my, alebo aj konkurencia. Tak toto je fakt, hej, ponúkame čas. Ale veľmi to, že ono to znie až tak krásne, až tak úžasne, ale je tam obrovský strach na druhej strane. To sú také dve priepasti. Strach a nevedomosť. Strach, a my to vnímame, že to je strach presne takých účtovníkov, ktorí sú, lebo účtovníctvo podľa mňa to je úžasná veda, ktorá má absolútnu logiku. Ja som tiež vyštudovaná ekonomka, takže pre mňa to je perfektné, ale je to asi najkonzervatívnejšia oblasť zo všetkých segmentov a všetkých sfér. Akože odtiaľ, keď vypadne papier úplne, tak ja neviem, či ja sa toho dožijem, hej, naozaj. A toto sú tie reakcie, s ktorými sa my stretávame. Boja sa. Veľmi, veľmi sa boja, pokiaľ to nevidia na papieri, lebo tak bolo určené, tak to neexistuje. S týmto s vami musím súhlasiť. Takže že ste povedali, že najkonzervatívnejšie odvetvie na nové postupy, nové zmeny a na zautomatizované procesy, načítanie dát. A ten strach z toho, že to môže chybovať, je veľká blokácia tohto odvetvia. Áno, a my, a nie len my, ja to vnímam aj po internete, všade na mňa tieto slogany strieľajú, sa snažíme veľa edukovať, veľa vzdelávať, vysvetľovať, nebojte sa, poďte, takéto má výhody. A toto je akoby teraz tá naša najväčšia úloha, možno taká tá najťažšia, že my musíme chvíľočku povzdelávať, musíme investovať veľmi veľa úsilia, snahy, vynaliezavosti, ako to tým účtovníkom predostrieť, aby nám verili, tomu, že budú mať čas na to, že nemusia 25. byť do polnoci v práci, že si môžu tú prácu rozložiť kontinuálne, priebežne počas celého mesiaca, že si ráno každý boží deň vypijú teplú kávu napríklad, už len taká maličkosť. Tak toto je taká najväčšia vec, ktorá... Môžem sa ešte opýtať? A rezonuje tam aj otázka zastupiteľnosti, respektíve strach zo straty zamestnania?
A ja by som toto možno a nepovedala z nášho titulu, akože keď my prinášame tieto nové technológie, hej, ale skôr sa im snažíme, možno majú nejaké obavy, ale skôr sa snažím povedať, že je to iba skôr transformácia ich povolania. Že už nebudú iba také účtovničky, ktoré budú búchať po enteri a búchať po numerickej klávesnici, ale už tá ich práca bude taká už transformovaná na tom, že nadhľad. Aké to je? Čo to je? Sám sa z tej ekonómky. Proste daniarky možno inak začnú pozerať na tú svoju prácu, viac poradenstva priniesú klientom, že už to nebude vyslovene iba o tých rutinách, ktoré im zamestnávajú. Účtovníctvo je len prostriedok, ktoré poskytne informácie a keď ich poskytne tak, že ten, kto manažuje, to vie bez toho, aby sa staral, či pokladničný doklad, či faktúra, či interný a prečo zaúčtované a ako. Aby dostal odpoveď na svoju informáciu. A tí manažeri reagujú na to, pokiaľ im podsunieme takéto informácie. Marian Hurcovský. Prosím. Potom tie výsledky im šiješ na mieru tak, aby to bolo nie z pohľadu účtovníckeho, ale z pohľadu vecného, manažerského. Ale nemyslel si náhodou na môjho kolegu Mariana? Aj na toho, ale aj na teba, lebo keď si zoberieš sklady a optimalizácie, všetko, čo je spojené so spracovaním materiálu, tam má toľko informácií pre DNV Energo výstupy. To sa týka Mariana II. A ja by som sa opýtal, ak môžem, že tie konzervatívne pani účtovníčky, slečny dámy, sa predsa nemusia úplne tak báť tej straty toho zamestnania alebo tej časti, lebo minimálne ja to vidím, že to je práve to je to obdobie medzi, ja neviem, poviem to 20. až 25., kedy sa robia tie DPH-čky, kedy tie ženy, tie dámy digitalizujú tie údaje, nahádzajú ich, ale predsa oni pracujú aj zvyšok toho mesiaca, že tam je kopec inej práce, ktoré možno im dneska, nechcem povedať, že neberieme, ale ktoré ešte nevieme automatizovať, možno ani nebudeme vedieť, to nevieme povedať. Že to, čo hovoríme, kde chceme tú technológiu vložiť, z čoho oni majú strach, sú tie 2-3 dní v tom mesiaci, kedy robia tie DPH-čky. Už potom je druhá otázka, že ako to rozprestrieť do toho mesiaca celého, aby ste mali menej roboty, ale zoberieme len nejakú tú časť, takej nudnejšej roboty, by som povedal. Áno, akože toto je fakt. Áno, ešte, ak by som odpovedala, tak ten strach ani nie je o tú stratu zamestnania, ale by som povedala, že to je strach o svoju lebo softvéry idú rýchlo dopredu a vždy som sa pri obchode stretával s tým, že prišli sme so softvérom, ktorý všetko robí, hej, a účtovníčka povedala majiteľovi, že ona už tretí softvér sa učiť nebude. Skôr je to strach z takýchto akcií, ako s tým, že by prišla v robotu. A z preukázateľnosti. Oni sa boja toho, že keď to zaúčtujú nejak, s najväčším vedomím, svedomím, so všetkým. A predsa len to je niekde digitálne. Všetky tie digitálne veci, nabúrania sa, bezpečnosť dát a podobne. Toto je ten strach, že neveria, že tie dáta ostanú naozaj bezpečné. A toto je ten fakt, že povedať im naozaj ten cloud a ten Azure a Microsoft a neviem čo, všetky tie testy, ktoré sa robia a tie dáta kolujú a že nie sú uložené na jednom mieste, ale nejakým spôsobom rozvrhnuté po celej Európe, to si nevedia ani predstaviť. Toto je naša hlavná úloha. Už to účtovanie je také, že automaticky, ale naučiť ich dostať z toho tú istotu. Môžem? Nie je ten, aspoň ja vnímam ten strach skôr v tom, že veľa sa začalo hovoriť o umelej inteligencii, o týchto veciach, ale nesedím na prvom takomto stretnutí, ale ja ten strach vnímam skôr v tom, že čo to dokáže vlastne spraviť pozitívne a čo to dokáže negatívne spraviť. Že jednoducho, ak sa to, dajme tomu, zblázni, vieme, že na tom strojovom učení to funguje a tieto veci do detailov nemusíme ísť.
Ale v podstate, ak sa to niekde zblázni a my v podstate, lebo spätne dohľadávať myšlienku, alebo spätne dohľadávať, prečo to tá umelá inteligencia rozhodla takto, ako to rozhodla, to je v podstate niekedy až nemožný problém. Nie, niekedy asi vždy. No a teraz tu ide skôr o to, čo keď tá umelá inteligencia urobí niečo, čo v podstate my zistíme pri daňovej kontrole niekde, ale nemusí to byť iba daňová kontrola. Na našu firmu konkrétne spadajú kontroly z Národnej banky a z podobných. A niekde ja v ticho spím, akože v kľude, všetko je v pohode a odrazu mi príde nejaká kontrola a ja zistím, že hops, mne to niekde niečo podsunulo 3 roky dozadu a ja mám z toho problém. Myslíte strach z zodpovednosti? Ona tam tá zodpovednosť, lebo my nerobíme len to, že... Tlak zodpovednosti. My v podstate, keď sa opierame o ten papier, my sa opierame tú svoju zodpovednosť o niečo rukolapné. A tu najskôr súhlasím s tou vašou myšlienkou, že treba to učiť. Hej? Ale treba učiť aj to, že kde to má v podstate nejaké reálne hranice. Nie to, že nás to dovezie na Mars alebo niečo takéto, ale reálne hranice. Ak by som mohol teraz v lete, možno ste mali možnosť vidieť a pozerať film Oppenheimer v kine. V tom filme bolo veľmi pekne podané vlastne v tej aplikovanej fyzike, že sa v istom momente pri konštruovaní atomovej bomby dostali do momentu, že v jednom prepočte im vyšlo štiepenie až tak ďaleko, že by zapálili celú atmosféru a zničili by svet. A aplikovaná fyzika a matematika je v tom krásna, že to vedela prepočítať a tá pravdepodobnosť bola 0,0000 nič. Ale bolo to treba prepočítať. Bolo to 60 rokov dozadu a bolo to treba prepočítať. Problém umelej inteligencie dneska je taký, že 10-ročný chlapec s iPhoneom, ktorý zobere rodičom alebo s nejakým lepším mobilným telefónom, vám vie bez problémov urobiť trola umelej inteligencie a rozposlať ho cez WhatsApp naprieč celú svoju rodinu. A to sú ako keby dva od seba, ako keby jeden svet, na ktorý sa my pozeráme z pohľadu umelej inteligencie, ale v istom momente sú to od seba dva odčlenené vesmíry. Že my sa bojíme, že takíto nekontrolovateľní trolovia nám zbehnú aj do účtovníctva, do vyťažovania dokumentov, do energetiky a je to obrovský problém. Na druhej strane je tu veľmi slabá aj edukácia, aj komunikácia toho, že také softvery napríklad ako CROSS alebo ktorýkoľvek iný CROSS skôr než niečo spustí, tak to testuje. Že to je ten prepočet, ktorý robili aj vo filme Oppenheimer, aby mali istotu, že niečo takéto sa nestane. A tá nedôvera je tu ale úplne prirodzená. Ja si pamätám na jednu návštevu Ministerstva kultúry, ktorí mali veľmi veľkú túžbu digitalizovať a priniesť na Ministerstvo kultúry digitálnu transformáciu. A prišiel som tam do podateľne a mali tam vedľa seba dva šanóny, že podateľňa a e-podateľňa. A v každom mali vytlačené, lebo niekde v tom celom procese proste oni nedôverovali, že v tej elektronickej podateľni tam niekto to meno v tom Exceli alebo v tom výstupe neprepíše. A tu je do istej miery ako keby problém, že my sa na umelú inteligenciu dneska veľakrát pozeráme tými očami Excelu, ktorý poznáme. Že v tom Exceli nám vie niekto doplniť 1 000 000 riadkov 2 klikmi. Ale umelá inteligencia je niečo, čo má svoju presnú štruktúru. Čo má fungovať v presných pravidlách. Áno, problém je ten, keď nie je umelá inteligencia pod kontrolou. Vtedy si ide ako keby vlastným životom a je to niečo, na čo nie sme dneska pripravení. Umelá inteligencia v tom, čo vaše softvery robia, ak je presne zašpecifikovaná, ako keby jej určite hranice,
tak má svoj logický prínos. A tu možno by som sa vrátil k rečníkom, že kde máte tu dneska, ako keby, že kam ste dneska, lebo na všetko ste ju asi nenasmerovali, tú umelú inteligenciu, že kde všade ste dneska vy vo svojich riešeniach tú umelú inteligenciu už nasmerovali a dávate ju mimo šanón, respektíve nahrádzate ňou šanón. Ja by som to možno odpoviem hneď, lebo veľmi dobre si to trafil, ale možno by som to rozdelil na dve veci, tú vašu otázku, že ona je spojená, ale treba ho pekne rozdeliť, lebo to, že sa bojíte toho, že tie dáta sú virtuálne, to je vec digitalizácie. To je vec toho, že nebudete tlačiť tú faktúru na ten papier, ale že ho máte v nejakom digitálnom archíve. Môžeme to dať úplne rozdeliť na dve samostatné tématy, lebo nemusíme do toho vôbec ťahať tú umelú inteligenciu, môžeme to robiť stále optimálnejšie, menej nákladné, len tak, že budeme digitalizovať, alebo ja by som to nazval, že elektronizovať. To znamená, budeme si vymieňať informácie elektronicky. Vo výsledku to je dnešný bežný kontakt so štátom, keď sa dá, robíme to elektronicky. Vôbec to nie je tá umelá inteligencia, hej? A tam môže byť strach nejakého úniku, nejakej možno zmeny, nejakého hacku a tak ďalej, a kde to je a tak ďalej. Tam treba robiť tiež samostatný nejaký mentoring ohľadne bezpečnosti informačnej vo firmách, hej? Reálne poviem príklady, že práve tým, že tá pani účtovníčka je taký konzervatívny zákazník, tak nechcem to tak zle povedať, že nemá vzdelanie, ale nevie. Veľakrát som zažil, že hovoríme im o tom, ale napriek tomu oni všetci použijú jeden účet, my chceme jeden software a nebudeme si vytvárať účty. A práve to sú tie veci, ktoré tí ľudia vôbec netušia a tam sú najväčšie také tie príležitosti toho, aby sa stalo niečo zlé. My musíme najskôr akože učiť tých ľudí, že je dôležité, a to také tie bežné, že meniť si hesla, mať dobré heslá, nemať ten istý účet vo firme, mať nejakú privátnu sieť a tak ďalej, tak mohol by som pokračovať. Hej. To je vec toho, kde by som sa bál a nemá to nič s umelou inteligenciou. A druhá téma je tá umelá inteligencia. A to treba rozdeliť, to si pekne povedal, že to tiež možno len tak skrátke poviem, že je to jeden buzzword, ktorý je teraz veľmi in, lebo nejaké OpenAI alebo ChatGPT vie to pekne odpovedať. Ale to je, pod tými dvomi slovíčkami si treba predstaviť jednu vec. Ja robím software alebo programovanie cez 20 rokov. A keď to začínalo, tak boli len tí kockáči, ako vravel pán, že robili s počítačmi alebo nerobili. Hej? Tak ako náhle niekto vedel robiť s počítačom, povedal, OK, ty si programátor, alebo ty vieš robiť s počítačmi, poďme opraviť počítač, alebo poďme opraviť Windows, alebo maily, alebo antivírus. Ale dneska sa to tak rozvinulo, že v tom samotnom, keď poviete, že programátor alebo IT technik, v tom je toľko konkrétnych odvetví malých, že akože zoberte dvoch programátorov a nemajú žiadnu spoločnú reč, lebo robia dve odlišné profesie. A takisto je to pri tej umelej inteligencii, že je na to jedno slovíčko umelá, alebo dve slovíčka umelá inteligencia, ale v rámci toho tam je mnoho nejakých odvetví, mnoho rôznych, povedzme, modelov a spôsobov, ako to funguje. No a to, čo robí ChatGPT, aký tam je nejaký model, alebo tá technika, ako sa tam využíva, tak my s ňou nemáme nič spoločné. My robíme úplne nejakú inú na to vyťažovanie. A to sa dá pekne potom rozdeliť a zistíte, že to sú nejaké, nazvime to, štatistické modely, ktoré majú tie hranice. Oni stade nevylezú. Netreba si predstavať, že my keď máme nejakú umelú inteligenciu, ktorá vie vyťažovať dokumenty, že keď dáme pozor, tak nám z toho zrazu vyhorí firma, alebo nie, že by ona ožila niekam. Nie, to je nejaký malinký, menší program, ktorý my sme vyrobili a využili sme na to tú umelú inteligenciu, aby sme vedeli niečo automatizovať. Ale netreba si to naozaj predstavovať, že by stade zrazu niekto povstal a vykinožil by túto planétu. Otázka, čo budeme hovoriť možno o 50 rokov, ale tam, od toho sme ešte veľmi, veľmi ďaleko. Aj keď sa bavíme o ChatGPT. Skôr som tú moju otázku myslel tak, že v podstate my sa bavíme o tom, že my sa stále bavíme o nejakých databázových systémoch, ktoré sú prepojené, akorát, že ich dostávame na nejakú vyššiu úroveň na vyťažovanie tých dát. Správne tomu rozumiem. Kde nejaké, neviem, bavíme sa tu o nejakom, že je tam aj nejaké strojové učenie, alebo vyťažovanie. Presne nastavené veci. Ja by som to práve otočil, že to vyťažovanie dát je ten spôsob tej transformácie z toho papieru, aby sme vytvorili digitálne dáta, ktoré potom môžeme vložiť do nejakých tých databáz a tak ďalej. Že to je taký ten medzistupeň. Stále tvorím, že možno
to si myslím, že je budúcnosť, keď už k tomu prejdeme, že jedného dňa proste tie papierové dokumenty nebudú, lebo budú drahé, nebudú efektívne a tak ďalej. A tie dáta budú zrazu kolovať len digitálne. V tom momente napríklad vyťažovať nebudeme potrebovať, lebo tie dáta budú digitálne. Tam potom budeme baviť sa o niečom ďalšom, že ako zobrať digitálne dáta, a vral som tu príklad nejakých tých párovaní platieb, alebo možno nejakého automatického účtovania, nejakých tých procesov v tej firme, ktoré sa stále opakujú, kde tiež môžeme nasadiť nejakú umelú inteligenciu. Ale keď sa bavíme teda o tých vyťažovaniach, to je len ten spôsob, ako my, aby to nemusel prepisovať človek. Ako my tú informáciu z toho papiera dostaneme do nejakej elektronickej, prípadne teda digitálnej podoby. A tu nám vidím ten obrovský priestor tej edukácie, pretože my rozprávame o tom istom, ale každý rozprávame z toho trošičku z iného pohľadu. A tam treba dôležité tie pohľady zosúľadiť, aspoň takto chápem, ak to chápem správne. Veľmi dobré, ak môžeme aj na toto nadviazať. My tiež, čo vlastne s našimi klientami, čo sú vlastne hlavne energetici alebo konatelia takých malých stredných firiem, tak keď sa rozprávam, tak vždy tam musí prekonať tá bariéra strachu. Energetik, už vlastne to je buzzword, hej, že to AI, tak to nahradí nás všetkých, ale proste môže to je nejaké existenčné vyslovene hľadisko, je už proste také, že čo, či nevyhubí ľudstvo. To je taká tá jedna vec, ale potom vlastne je to iba nástroj, ktorý môže byť veľmi efektívny a veľmi dobre použitý napríklad v rôznych oblastiach, je vyťažovania, proste účtovníctvo alebo energetika. A ten energetik, tak zmeniť ten pohľad na to, že toto ti dávame proste lepší nástroj na to, ako vykonávať tvoju prácu, a konateľ ukáže mu report, že toto ti proste vie dať ten nástroj, aby sa mohol lepšie rozhodnúť. Že nerozhodne zatiaľ, pretože tu moc tam ani nie je, ešte to nie je do istej miery ani možné, ale jednoducho toto je to, čo oni musia pochopiť, že aha, takže toto mi dávaš iba proste taký nový nástroj, aby som ja moju prácu mohol robiť efektívnejšie, čiže ma to nenahradí, aj keď mi to zobere čas, respektíve dá čas, ale proste tá agenda, ktorú som musel rutine robiť, automaticky zmizne a môžem konečne sa viacej venovať to, že či tá budova je oplaštená dobre, či proste všetky tie facility sú ako sú. Čiže toto je ten taký ten shift v tej mysli, ktorý vlastne tí užívateľia musia prekonať. Inak z toho strachu pochopiť tomu, že tá edukácia je to naozaj veľmi podstatná, aby pochopili, že z ktorej strany sa na to pozeráme, čo vlastne tá umelá inteligencia alebo digitalizácia v ich prípade naozaj znamená. Ďakujem. Ja keby som... Áno? Nech sa páči. By som trošku odľahčil diskusiu. Z hodou okolností robím 30 rokov účtovníka, takže mám určitú skúsenosť a práve chcem nadviazať na pána, že v podstate mne sa zdá, že tie firmy softwarové akože robíte na digitalizácii, ale nepýtate sa, neviem, či ako komunikujete s účtovníkmi z tej praxe, a či sa ich pýtate, čo vlastne my by sme potrebovali v rámci tej digitalizácie vyriešiť. Pretože nepočúvam také veci, ako že čo by zjednodušilo tú digitalizáciu. Jednotné doklady. Aby každá softwarová firma vystavila tú istú faktúru v tej istej forme. Pokladničný doklad. Teraz riešenie vecí, čo robia živnostníci. Tí vám vystavia taký doklad, že neverím, že umelá inteligencia dokáže ten doklad spracovať. Lebo on tam napíše takú vec, že to ja nechápem a neverím tomu, že inteligencia to pochopí, čo myslel ten autor. Takže, viete, ja si myslím, že tam by malo smerovať to úsilie, že spolupráca. Pýtať sa aj tejto strany, že ako to vidíme my v tej konkrétnej praxi. Teraz poviem príklad, hovoríme digitalizácia, to je ako internet. A viete, že ten internet, ako nám funguje? Ako nám funguje komunikácia s finančnou správou, že idete poslať výkaz a on neprejde? A teraz oni sa tvária, že im to všetko funguje, ale nám to nefunguje. A nám nikto nepomôže v tejto veci. Ja si myslím, že tu by sa mala zamerať to úsilie, že najprv zjednotiť veci a potom to následne riešiť. Lebo pokiaľ ja budem stále dostávať 300 rôznych faktúr, 300 rôznych dokladov a ešte aj ja spracovávam interný doklad podľa vlastnej fantázie, čo je tiež nie je dobré, pretože keď zase ja tiež robím chybu. A prepáčte, že Marian Korbel tam chcel niečo... Len jednu technickú hovoríme živnostníkov. Stačí ísť na poštu a zobrať si podací lístok. Pošta, ktorá by mohla všetko dávať na jednom formulári, tak pani je lenivá to spraví. Dostaneš ho vypísaný rukou
A keď ho mám vyťažiť, tak ho 3-krát nahrám do toho účtovníctva, ako by som ho raz vyťažoval. To je technická vážne. A týka sa to tej problematiky. Živnostníkov vlastne nikdy nenaučíme robiť, pokiaľ nebudú e-faktúry povinnou súčasťou podnikania, ale aj veci, ktoré by už v dnešnej dobe mali fungovať úplne automaticky, štandardne, tak stačí ísť na poštu a spraviť podací lístok. No ja by som mal k tomu iba jeden dotaz, aby som rovno reagoval, lebo myslím si, že dobre hovoríte, dokonca my sa tých zákazníkov pýtame. Problém je ten, že keď chceme niečo zjednotiť, tak to vlastne nie je otázka na nás, ale to je otázka, 39. sa volí, takže to je otázka na toto, hej, na štát. My sme tu na to, aby sme ako pri tých otvorených dátach niečo sanovali alebo niečo priniesli nejakú pridanú hodnotu, čo štát nevie spraviť, tak takisto aj pri tej umelej inteligencii a pri tých automatizáciách sme tu na to, že keď štát niečo nevie alebo dal také podmienky, že to vlastne umožňuje robiť také tie rôzne formáty a tak ďalej, tak my práve prinášame technológiu, aby to zjednodušilo. Akože naozaj bolo veľmi jednoduché, a my sme boli veľmi radi, keby tie faktúry vyzerali rovnako a tak ďalej, ale toto je úloha štátu. Že keď to štát teda nevie, alebo už neviem z akých dôvodov, my len môžeme priniesť technológiu, ktorá vám pomôže aj s tým, čo proste nezvládol štát. A teda ja, ak môžem... Nie, som chcela presne nadviazať, že presne toto som mala ja na mysli, že toto je výborne trefná poznámka, ale je to nad nami. Je to nad nami všetkým výrobcami účtovných softverov a preto štát. A myslím, že aj ty k tomu povieš podľa mňa asi niečo viac z pohľadu. Preto sa združujeme v takých organizáciách, ako je Slovensko Digitál, kde sme rôzne konkurenčné firmy navzájom združení a snažíme sa bušiť na niekoho, kto nám trošku pomôže. V konečnom dôsledku aj my sme priamo tí, ktorí sa majú s týmto problémom. My vlastne riešime energetické faktúry, hej, a teraz vlastne to ideme a tu riešiť tiež, že ako z nich, jeden dodávateľ má v priebehu roka iné faktúry a teraz fakt, nauč to tu AI, no nenaučíš to poriadne, hej, to budeme sa s tým teraz neviem ako dlho trápiť, aby to bolo zautomatizované a v princípe to je tiež odozva na tých energetikov, pomôžte nás tým, ako dám jednotkovú cenu energii, no vypočítať si to z toho, no nevieš z tej faktúry počítať. A to vlastne niečo, čo musíme fakt riešiť nejako jednotne a fakt to ísť zhora zo štátu, aby dal dodávateľ napríklad energii alebo celkovo to fakt unifikoval nejako, že takto to musí byť, takto musí byť cena a všetci máme rovnaké. Potom to bude ľahšie sa zaúčtovať, ľahšie s tým pracovať a dať nejakú pridanú hodnotu ďalej. A to fakt musí ísť zhora. Tomu ešte dodala, že ak by v podstate štát tieto doklady zjednotil, tak v podstate tiež časť spracovania tých výstupov by odpadla, lebo ja by som to tam nemusela nahadzovať. Už by bol ten doklad raz vystavený, štát by ho dostal, to čo sa tak on je to, stále chystá. On je to, že táto pasáž, tak. Zase by to bolo svojím spôsobom, že čas mi nejaká inteligencia, alebo to, že to mám štruktúre, tak som zobral prácu aj sebe, aj inteligencii, aj... No ale deje sa presný opak, že každým rokom máme nejakú tú daň naviac, nejakú tú prenesenú DPH, nejakú tú ďalšiu informáciu, ktorá tá faktora musí tá faktora... Smejeme sa inakšie, alebo vy účtovníci, keď spracovate nejakú tú zahraničnú faktúru, americkú, no nič tam nie je, hej, povieme, že nič tam nie je, ale odo mňa chce štát, nadefinoval mi nejaký formulár, poviem to, kde ja to všetko musím vyplniť, no ale na tej faktúre to nie je. No keď to tam ale nie je, znamená, že teda napríklad tie Spojené štáty, alebo to zahraničie, alebo Anglicko, ten štát to nevyžaduje. Preto to tam nie je. Nie preto, že má to tam byť, ale to nedali. No je to preto, že ten štát to nevyžaduje. Ale ten náš to vyžaduje. Tlačí nás do toho a každým rokom vlastne, každú chvíľku mení nejaké tie podmienky toho, že tá faktúra sa komplikuje. Hej. Príkladom môže byť aj tá kasa vo výsledku. Aj keď je to dobrá vec vo výsledku, hej, keďže už je to tak troška, už je to digitálne, ale tiež sa ten bloček skomplikoval, tiež sa aj vôbec ten systém vystavania bločkov, prúdu tých informácií sa skomplikoval. A je to proste naozaj iba v rukách tých zákonodárcov. A mám aj pozitívne informácie. Keď Marek vravel, že niektoré veci si nevedel predstaviť pred 30 rokmi, ja sa priznám, že 6 rokov dozadu, keď som začal fungovať aj v Slovensko Digitál, to je organizácia, ktorá vlastne pripomienkuje, nezávislá organizácia, ktorá pripomienkuje štátne projekty v oblasti IT. A hodnotíme, nezávislá organizácia. Nie sme Sorošové fondy, ja to vždy tak ešte poviem. Sme normálne nezávislá organizácia, ktorá má členskú základňu, ako je aj HOUR, alebo CROSS, ESET, Tatra banka. A hodnotíme veľké štátne projekty v oblasti ITčka. A my sme pred 6 rokmi nás prizvali viacerých nových členov a prišla myšlienka, že skúste sa dať v tej daňovo-odvodovej oblasti dokopy,
lebo v tej daňovej odvodovej oblasti sa tomu ITčku ako keby nikto nevyzná. Že oni tak vnímali, že ITčkári sú kockaté hlavy a ešte ITčkári pôsobiaca v daňovo-odvodovej oblasti, tak to už je šialená kombinácia. Že aj ITčkár, aj účtovník v jednom, to je naozaj akože, keď sa na nás pozriete, tak sme tak svoji, hej, taký iný. A pred 6 rokmi ja som si nevedel predstaviť, že napríklad za jeden stôl si sadne majiteľ Pohody, majiteľ Crossu, majiteľ Houru, majiteľ Vemy, majiteľ Superfaktúry a že dajú preč akokoľvek tú biznisovú vec a začnú sa úplne otvorene baviť o tom, čo by mohlo prispieť. A napríklad dneska máme na svete už EPN-ku, ktorú po 2 rokoch urputného boja so sociálnou poisťovňou budeme vedieť minimálne v 3 softveroch od novembra zaúčtovať. Aj vy v Amulete a v Humanete budete vedieť priamo zobrať tú EPN-ku a natiahnuť ju do systému aj v Crosse. A zároveň štát dá von dáta, vďaka ktorým si tú EPN-ku niekto bez problémov natiahne a nebude ju musieť prepisovať z toho formuláru sociálnej poisťovne. Dneska e-faktúra je kompletná, je dokonca odsúhlasená na úrovni Európskej únie formát e-faktúry. E-faktúru musíte dneska formát e-faktúry posielať, keď obchodujete so štátom. Tam je to povinné. To, čo nie je povinné, je komunikácia e-faktúry a ten formát v rámci bežných podnikateľov. Veľká prínosná vec, čo sa dneska podarila. Ja predpokladám, že do pol roka, najneskôr v priebehu prvej polovice budúceho roku, minimálne tie softverové domy, ako je Cross, Pohoda, Superfaktúra, Hour, zapracujú ten formát do bežnej PDF-kovej elektronickej faktúry. A vy si budete vedieť natiahnuť, príde vám PDF-ko, v ktorom budete mať vnorený komplet elektronický podklad k faktúre. A ten si už bude stačiť iba natiahnuť. To, čo nevieme ovplyvniť ani my z tej pozície daňovo-odvodovej skupinky v rámci Slovensko Digital a komunikácie so štátom, kde naozaj už komunikujeme na úrovni štátnych tajomníkov alebo šéfa finančnej správy, je to politické rozhodnutie. Že štát by musel povedať, že áno, toto od dneska je povinnosť. Boli sme k tomu veľmi blízko pred 2 rokmi, akurát vtedy jeden nemenovaný premiér, ktorý bol potom ministrom financií, a nepoviem meno, tak sa postavil a povedal, že zavedie e-faktúru preto, lebo všetci podnikatelia sú zlodeji. A jednoducho, čo sa stalo? Že Mesa 500 a najväčší podnikatelia sa prirodzene voči tomu oborili a projekt e-faktúry išiel bokom. A oni povedali, že dobre, súhlasíme, ale zrušte nám kontrolný výkaz, aby sme nemali duplicitnú prácu, aby sme to isté nemuseli robiť 3 razy. No a vtedy sa prirodzene postavil šéf finančnej správy, ktorý povedal, že 1/3 schodok na výbere daní bol vo chvíli, keď v roku 2013 zrušili čas kontrolného výkazu. A dneska štát nemal také mechanizmy, aby vedel zaručiť, že ak zruším kontrolný výkaz a e-faktúra mi nebude dobre fungovať, aby to celé neklaklo. Takže verím tomu, že sa to postupne posunie, že budeme mať zmysl príčetného premiéra, ktorý sa nebude vyhrážať podnikateľom a bežným ľuďom. Ale kam dúfate, že sa to posunie? Posunie aj vďaka tým moderným technológiám, aj možno vďaka tomu, ako my sa snažíme každý z nás nejaký kus toho seba do toho vložiť. Takže Ivka, nech sa páči. Dobre, začnem tá prvá, tak takéto naše heslo firemné je, že zjednodušujeme prácu účtovníkom, tak ja teda dúfam tiež, ako dúfajú naši majiteľia, že všetkými týmito technológiami a všetko, čo robíme, budeme zjednodušovať prácu a život. Čiže toto je to naše poslanie, ktoré by sme chceli prispieť. No, tak ja som taký vizionár, tak ja poviem, že je to tej vízii, že ja si myslím, že tie
tie manuálne práce, tá nezábavná a tá nezábavná práca proste, že bude automatizovaná. Môže byť na to využitá nejaká umelá inteligencia, ale proste, že také tie práce vymiznú, lebo sú také zbytočné. Nech tí ľudia, napríklad účtovníci, robia tú kreatívnejšiu, tú zábavnejšiu robotu, tá, čo ich možno baví, a nejaké to prepisovanie, skenovanie a fotenie a takéto nezáživné práce, nech si myslím, že, ja neviem, či vymiznú, ale nech sú proste automatizované a nech to robí technológia. Ťažko takto zhrnúť, ale v princípe veľmi podobný odkaz vlastne na tú nášmu segmentu, čo vlastne energetici a konatelia, ktorí vlastne majú túto agendu v rukách, tak ja si prajem veľmi, aby to došlo do tej sféry, že oni by naozaj túžili potom, aby využili tie dáta, ktoré majú na maximum, aby sa s tým stotožnili, aby im odpadla naozaj tá agenda, ktorú musia robiť úplne zbytočne a aby naozaj mohli posunúť svoj podnik úplne ďalej. Lebo tiež naše motto je, sme tu, aby ste vyrástli. A to veľmi prajem aj tým tiež konateľom a energetikom, aby naozaj spolu s nami a respektíve spolu s hociakým riešením mohli rásť vďaka tej využití tej nového nástroja, či umelá inteligencia. Ďakujem veľmi pekne. Ja budem možno na záver taký, a sa postavil znova, no, stand-up. Bude možno taký osobnejší, že sa mi nedá inak pri PSVčku. Ja som bol... My sme mali... Áno, ja som preto aj do Dubnice prišiel, ja som dneska aj do Dubnice prišiel, ale my sme mali také cintorínové leto v rodine a minulý týždeň sme sa lúčili s Ostrikom a jeho dcéra na záver tej celej rozlúčky, sesternica moja, ona povedala, že čokoľvek, čo robil, tak mal z toho radosť. A to je také, mi to tak ostalo a priznám sa, že celý ten od minulého týždňa, a to som bol na konferenciách ministerských, teraz idú voľby a strašne veľa toho je od tej najvyššej štátnej úrovne až po to, že som dneska počítal Excelovú cenovú ponuku, tak som si uvedomoval, že naozaj, že mať radosť z toho, čo robíme. Že mať tú radosť, lebo to, ja viem, že nás tie softvery dojedujú, do nepríčetna nás niekedy dojedujú. Aj umelá inteligencia nás niekedy vie dohnevať. Ale to, či v tej danej chvíľke budeme vedieť mať tú vnútornú radosť, to není ani o umelej inteligencii, ani o tom softveri, ale to je asi o nás. Takže ja nám možno v celej tej diskusie prajem, že čokoľvek, čo budeme robiť, aby sme mali z toho radosť. A vám PSVčku prajem, že keď sa tu o ďalších 30 rokov stretneme, tak aby sme mali z toho stále radosť. Takže ďakujem veľmi pekne, Marek, za pozvanie. A teda môžeme ísť piť. A mať z toho radosť. Áno, nech sa páči. Prepáčte, ja nemám právo na záverečné slovo. Ale chcem vám povedať, vážte si PSV a takých programátorov, akých máte. My sme museli prejsť k ISF systému na Morave a k ASEPu. Nechcem o tom hovoriť. To je bedňa na pivo, bez pliaž ešte aj bez tých mreží vo vnútri, hej? Prosím vás, vyše 10 rokov sme s nimi spolupracovali. To bola prechádzka rajskou záhradou. Takže takí, ako sú oni a im podobní, 100-krát áno. Ďakujem. To bude minúta. Ja vás môžem ubezpečiť, že amulet ma nejeduje. Skutočne, ja mám rád, pracujem s týmto programom, mám z neho radosť. A ešte väčšiu radosť mám zo spolupráce, z komunikácie. S inžierom Korbelom, s ďalšími, nebudem ich menovať, že v podstate skutočne je to na vysokej úrovni a môžem byť maximálne spokojný.